Som liberálny človek, mám veľké výhrady voči Putinovmu režimu. No nazdar, Ľuboško. Čo si zas nedal? Lexaurín a kakao. Toto je naša večná téma. Každé ránko Lexaurín a kakauko. A bude kľud, Ľuboško. Mňa z takých týchto ľahších tém zaujalo skôr niečo iné. No čo ťa zase zaujalo? Prezrad nám, čo ťa trápi? Čo nám chceš povedať za naše prachy? Mimi Šramová uverejnila video dôkaz, že Michal Kovačič kedysi navštevoval Akadémiu sociálnej demokracie, ktorú organizoval Smer. Istý čas bol členom Smeru dokonca Naď a dnes tu organizuje neonacistické hlboké orby. Šimečka bol asistentom smeráckého europoslanca Zalu. To bolo v čase, keď mu ešte mamka platila mobil za štátne. A odrazu mu Smer smrdí. Biháriová to bola ťažká komunistka. A hen kde je teraz? Alebo taký Korčok. Dlhé roky slúžil Robertovi Ficovi a odrazu to dáva na najväčšieho hejtera Smeru. Toto sú charaktery. Ja som v roku 2008 prednášal Michalovi Kovačičovi o socializme. A v rokoch 2013 a 2014 sa Ľuboš Blaha zúčastnil dúhového Prideu. Veru? Ale to je nič. Ľuboš Blaha bol kedysi veľmi silný a hrdý Európan. Som veľmi silný a hrdý Európán, veľmi silne podporujem dokonca Európsku federáciu alebo smerovanie k Európskej federácii. Nie som rusofil, a opakujem to, nie som rusofil. Nejakým spôsobom, ja nehovorím po rusky, dokonca nerozumiem azbuke, nečítam ruských autorov a všetky svoje knihy som napísal s využitím amerických západných autorov. Som veľmi silný a hrdý Európán, veľmi silne podporujem dokonca Európsku federáciu alebo smerovanie k Európskej federácii. Všetci viete, že toto 2 roky rozprávam. Čiže zo mňa robiť rusofila je absurdný nezmysel. Absurdný nezmysel. Ťažko sa mi to hovorí, ale Ľuboš Blaha bol kedysi aj ten... Fuj, ten... Liberál! Fuj. Viete, opakujem, ja som liberálny človek, aby som bol najradšej, keby, a to sa zhodneme možno s mnohými liberálnymi, keby tam v Rusku zavádol nejaký, ja neviem, liberálnejší režim, ktorý by bol oveľa povedzme, priateľskejší k niektorým menšinám a tak ďalej. V poriadku. Veď Rusko môže mať svoje chyby, nikto ho tu neobhajujú, nerobte z nás rusofilov, nerobte z nás ruských agentov. Ľuboš Blaha mal kedysi veľké výhrady aj voči Putinovmu režimu. Tvoj! Však nikto neobhajuje Putina v jeho konaní. Mňa osobne chce niekto nazvať rusofilom. Čo som tu 2 roky obhajoval Európsku úniu, som liberálny človek, mám veľké výhrady voči Putinovmu režimu. Ja som rusofil? No a dnes je Ľuboš Blaha už len kok.